Čaute ľudia, dneska budeme hrať Roblox a tu máme aj takéto veci. S tým není... prečo som v happy mode, prepáčte. Pôjdeme tu a budeme hrať Brookhaven. Prvé, potom budeme hrať toto. Potom toto. Tieto dva hry. Prvé ideme toto. Brookhaven. A zasa dáme si tajné skrýše. Prvé. Taktok. Mám skin, prepáčte, ale ja nemám Robuxy. Ale takedy si už kúpim Robuxy. No. Máme ten nízky skin. Asi hej, ale... Áno, máme. Tento sa mi veľmi páči. No, prvé budete, keď to o tom viete, tak je to dobré. A prvé, čo musíte dať, je like a odber. A to je všetko, čo mi musíte dať, lebo mám 32 odoberateľov. Mal som 30, ale mi išli dole. Ach bože, prečo mi furt idú dole? Takto, pôjdeme tu. Keď dám si speed. Tak kliknite toto tu. Keď toto vidíte, teraz som na green screen. Tak. Ale máte to zapnúť tú reklamu, kameru, ako ostatní youtuberi a tu to máme. Takto, sadnete si tu a tu máte. Tak. Takto. Tak. Prepáčte, že tam počuť taký zvuk, ale môj brat mladší ako 10-ročný počúva smiechoty. Tak. A keď chcete ísť preč z týchto kamery, z tých z tej stoličky choďte dole takto. Kliknite toto tu a potom tak. Ste tu. Keď chcete ísť naspäť, ako preč, dajte takto a ste tu. No, teraz sa porcneme na jaký dom tu. A pôjdeme tuto. Taktok. Tu. A počkajte, nie tam donúka. Pôjdeme tak. Keď o tom viete, tak mi dajte like a odber. Keď aj like ste mi už dali, ale kliknite ešte na like, dvakrát, na to kliknite. Tak a sme tu. Takéto. Čo sa stane, keď na to kliknem? Dobre. To je zaujímavé. Tuto. Tak. A pôjdete tu. Ota scéna. Taký, ale pôjdete tu a tu máte. Pomoc. A tak. Tu máte.
A tuto sú ináč. Pôjdete tu, tak. Počkajte, kde to je? Tuto. Ach, nie. Dobre. Tuto. Oni okradávali Brookhaven. Tu vám píše, tu hore. Tak. Oni okradávali a oni vás môžu aj banuť. Tak. Nedá sa ísť so mnou. Počkaj, môžeme? Čo? Ach. To som ja. Tak. A teraz dajte like a odber. Čaute.